Dobrý deň prajem, volám sa Michal Novomeský a už som pomohol desiatkam klientov nájsť si nové bývanie. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na tento byt v pôvodnom stave s plastovými oknami, ktorý sa nachádza v perfektnej lokalite Ružinová na Mesačnej ulici, či sa bude páčiť aj vám. Byt sa nachádza v zateplenom 6-poschodovom paneláku, konkrétne na 3. poschodí. Susedia sú milí a je ich málo, čiže sa tu určite budete cítiť dobre. V okolí máte všetko po ruke. Supermarket je napríklad len pár metrov od domu. Blízko sa nachádza aj Avion, Lidl, poliklinika a takisto škola a škôlka. Vďaka veľkému parkovisku budete môcť parkovať rovno pred domom. Tento 2,5-izbový byt je v pôvodnom stave s plastovými oknami a múrovaným jadrom. V 2 miestnostiach zostali pôvodné drevené parkety, takže v prípade záujmu ich stačí prebrúsiť, nalakovať a zachováte si tak kvalitnú drevenú podlahu. Obývačka je smerovaná na juh, čiže je v nej dostatok svetla po celý deň. Samozrejme, má byt aj priestrannú loďiu, na ktorú sa vstupuje z obývačky. Je orientovaná do tichého dvora, takže váš oddych na nej nebude nič rušiť. Spálňa a polizba je orientovaná na sever, čo je veľká výhoda, nakoľko večer pred spánkom ju neprehreje slnko a ráno vás nezobudí priame slnko do izby. V spálni je zachovaná pôvodná drevená podlaha a okná sú vymenené za kvalitné 5-komorové plasty. Kuchyňa má svoje vlastné okienko a je samostatná. Ak by ste kuchynskú linku dali do obývačky a polizbu prepojili s kuchyňou, vznikne vám pekný a priestranný trojizbový byt. Viac vám samozrejme môžem povedať na obhliadke. Veľkou výhodou tohoto bytu je aj veľká predsieň, kde sa dá umiestniť buď jedáleň alebo roldory po obidvoch stranách. Poďte sa so mnou prejsť bytom, aby ste lepšie videli jeho dispozíciu. Tak čo? Chceli by ste vlastniť tento byt? Ak áno, zavolajte mi hneď teraz, pretože zajtra ho už môže vlastniť niekto iný.